Milí bratia, milé sestry, blíži sa pomaly záver Vianočných sviatkov a tak chceme Pánu Bohu za všetko poďakovať a zamyslieť sa nad slovom Božím tak, ako je napísané v prvej knihe Mojžišovej, kde v 41. kapitole 29. až 30. verši čítame takto. Aj hľa, príde 7 veľmi úrodných rokov v celej egyptskej krajine, ale po nich nastane 7 rokov hladu a zabudne sa na všetku hojnosť a hlad umorí krajinu. Než sa nad týmto Božím slovom budeme zamýšľať, takto sa pomodlíme. Srdcia čisté stvor nám, o Bože, a obnov nám ducha pevného. Od svojej tváre nás nezavrhni a svojho svätého ducha nám neodnímaj. Navráť nám radosť svojej pomoci a duchom poslušnosti podopri nás. Amen. Milí bratia a milé sestry, pred nedávnom sme vstúpili do nového roku. Ďakujúc za to všetko prežité, a prosiac za všetko to očakávajúce. Ľudská existencia závisí od života materiálneho, ale aj od života duchovného. Je utópiou myslieť si, že keď budeme mať dosť, už nebudeme si navzájom závidieť. Závisť je to, čo nám Pán Boh a Jeho slovo zakazuje. Aj v raji mali všetko. Neboli hladní a urobili to, čo im bolo zakázané. Veľkým hriechom je, že nedokážeme vytvoriť raj na tejto zemi. Je to náš veľký hriech. Nedokázať vytvoriť raj na tejto zemi, skôr vytvoríme viacej pekla. Deti majú radi rozprávkový svet, lebo nemajú radi ten náš. V rozprávkach sa všetko končí dobre. Dobro zvíťazí nad zlom. A možno už tá ľudská a detská duša to chápe, že v živote tomu nie je vždy tak. Pán Boh hovorí, dal som vám všetko, ale vy ste chceli ešte viacej. Aj dnes chceme viacej. Chceme všetko modernejšie. Je dokázané, že keby sme pristávali na tom, čo máme, pracovali by sme len 3 dní do týždňa. Jeden priateľ mi raz povedal, chodím do práce, ktorú neznášam, aby som si potom kúpil, čo nepotrebujem. Samozrejme, môže to byť aj inak. Sú ľudia, ktorí chodia do práce, ťažko pracujú a ledva si kúpia to, čo potrebujú. Izraelský národ sa stal otrockým, lebo nemal čo jesť. Pán Boh zjavil prognózu na 14 rokov. 7 rokov úrodných a 7 rokov neúrodných. Na koľko rokov, bratia a sestry, dokážeme my dnes, naši prognostici, na koľko rokov dopredu dokážu urobiť prognózu. Upozorňuje nás na to však aj dnešný text. Odlož si energiu do budúcnosti. Ak u nás roky 2001 a 2008 boli roky úrodné, boli roky bohaté, aby sme sa neustále zadlžovali a sme nešetrili. Máme deľbu práce, dobrých ekonómov,
ale nemáme zodpovednosť. Všetci sme sa zadlžili. Aj prednedávno sme počuli, že fond hmotných rezerv je prázdny. Chceš kradnúť alebo prežívať zodpovednosť? Zodpovednosť zodpovedných. O to sa jednalo. O zodpovednosť všetkých tých, ktorí sú zodpovední. Bratia a sestry, máme ľudí vzdelaných, ktorí vedia ako na to, ale buď nám to nechcú povedať, alebo im to politici nechcú dovoliť. Počúval som vás v rozhlase jedného švajčiarskeho ekonóma, ktorý povedal, takáto krajina ako Slovensko, tu by sa mali menovať tak ako vo Švajčiarsku. Ekonomika žije s potrebou, ale ak nemáme peniaze, zadlžujeme sa. Dnes mnoho ľudí býva v domoch, ale ten dom nie je ich, lebo majú na hypotéku. A možno v ňom budú bývať len do času a potom z nich budú bezdomovci. Koľko dnes po našich cestách jazdí aut, ale tiež možno len do času, lebo väčšina tých aut je na leasing. A štát chce, aby sme mu boli dlžní. Bratia a sestry, pomôže štát slabej alebo silnej firme? Určite silnej, lebo tam je istota návratu. Dnešný svet, dnešná spoločnosť po nikom tak nechce vedieť našu budúcnosť ako od ekonomických a bankových prognostikov. Lenže naša budúcnosť je v rukách toho najlepšieho prognostika, ktorý sa nikdy nezmýli. Pýtame sa ho. Bratia a sestry, keď bola tá ťažká otázka modlitby daná Danielovi, Daniel nerozmýšľal, či sa má modliť svojmu Bohu alebo nie. Išiel a robil to ako doteraz. A tí, ktorí Danielovi toto sprísahanie, na ňom sa podielali, tak si povedali, všetko sme pripravili, všetko je pripravené na to, aby Daniel skončil v jame lovej, všetko je dokonale urobené. Mali dokonalý plán, ale v tom všetkom zabudli na Pána Boha. A preto ich plán nevyšiel. A tak, keď si budeme robiť plány do budúcnosti aj do tohto roku, nikdy v svojom pláne nezabúdajme na Pána Boha. Lebo než by náš plán bol akokoľvek dômyselný, akokoľvek dobre premyslený, prešpekulovaný, ak tam nebude miesto pre Pána Boha, tento plán nevyjde. Takisto aj traja mládenci v ohnivej peci vedeli, ak Pán Boh bude chcieť, tak nás zachráni. Možno myslieť aj na dnešnú situáciu, v ktorej sa nachádzame. Nikto iný, než Pán Boh, ak bude chcieť, tak nás aj z tejto situácie zachráni. Ale aj my musíme chcieť. Bratia a sestry, ukladajme si poklady tam, kde ich hrdza a moľ neničia a kde sa zlodeji nevlamujú. Lebo kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Bratia a sestry, keby všetci ľudia vybrali peniaze z banky, banka by skrachovala. Ale Pán Boh je bankou milosti. Bankou, ktorá je plná milosti a to, čo si do nej vložil, to sa ti nikdy nestratí. To sa ti vždy vráti. Ako povedal náš reformátor Luther, všetko som v živote stratil, čo som nevložil do Božích
rúk. A tak, bratia a sestry, vkladajme všetko do tej Božej banky plnej milosti. Lebo tá banka nemá trvanlivosť len na 7 rokov, ale počas celého nášho života. A tak prajem nám všetkým, aby sme nášho nebeského Pána v jeho milosť vkladali dôveru aj v tomto roku, ale aj po všetky dni nášho života. Aby sme jeden druhému nielen tak formálne, ale naozaj prakticky boli milostiví a láskaví. Nevieme, čo nás čaká, ale vieme s tými 3 mládencami v ohnivej peci, ak nás Pán Boh bude chcieť, tak nás zachráni. A Pán Boh si nežiada nič iné, než aby ja i ty boli sme